Pekný deň prajem. Chcem vám odprezentovať novinky, čo nám prišli na obchod od Megy, aspoň v takom krátkom videu, aspoň jeden model, lebo som sa nejako nedostal pre chorobu tento týždeň k práci, takže vám ukážem aspoň niečo, čo fakt stojí za to podľa mňa. Sú to mikiny, bavlnené mikiny Megy vo veľkostiach XL a 2XL. Idem vám ich ukázať, v akých farbách a aké rozmery. Je to tento model, táto tvár krásna. Riešené to je takto, že to je bez patentu. Už sme podobné modely mali cez leto trička, len toto je mikina. Není to ukončené patentom ani hore, ani dole, vlastne ani na rukávu. Je to také bez, ja tomu hovorím, že nedorobené. Krásna potlač vo viacerých farbách, tak si viete túto čokoládovú skombinovať s béžovou, so smotanovou, so šedou. Vzadu je to takto čisté. Poďme k tým rozmerom. XL má cez prsia 130. V kľude je to merané, je to 96 bavlna a 4 elastán. 70 je predná dĺžka, tá je trošku kratšia, a 76 je zadná dĺžka pri XL. 2XL je 140 cez prsia v kľude, 72 je predná dĺžka a 78 je zadná dĺžka. Takže XL a 2XL, takže v tejto čokoládovej, a cena ešte, chcem cenu povedať, 24,90 je cena týchto mikín, ale fakt sú topkové, viete si to skombinovať s béžovými, s čokoládovými, so šedými, černými, akýmikoľvek. Vlastne to vyzerá. Takže v tejto čokoládovej farbe, v béžovej farbe, takisto XL a 2XL. Všetko bude ten istý rozmer. Tejto púdrovej, obľúbenej, teraz sa robia veľa tých modelov takej, takisto si to viete, tak veľmi dobre to bude vyzerať aj s béžovými, so šedými, griflom, zastrčíte a tam je bomba. 130 XL prsia, 142 XL. Takže v tejto púdrovej rúžovej, potom je olivovej. V prípade záujmu píšte na Messenger, alebo na e-shop sa mi to podľa mňa nepodarí ani dať, lebo som bol rád, že vám ukážem aspoň tento jeden model. Takže Messenger jedine, na e-shope to určite nebude. V tejto tmavo šedej farbe